Julovi na vašom manželstve veľmi záleží. No nesprával sa tak. Tak, dobre, ale tak sľúbili ste si pred Bohom v dobrom aj zlom. No to áno, ale ani pán Boh netušil, že to zle bude až takéto peklo. Ale no tak, pomôžem vám zmieriť sa. Inak ja s tým mám bohaté skúsenosti. Ale ja s tým byť nechcem, rozumiete? Ja som konečne šťastná. Ale tak dobre, priznávam, že Julo má svojskú povahu, ale je v ňom aj dobro a láska. Prosím vás, kašľal na mňa, pokým ma nenačapal s mojím milencom. No, viete, čo mu odkažte? Odkažte mu, nech mi dá pokoj. Svatý. Gabi, ja som videl, ako ste sa vydesili, keď sa dusil. No, videl som, že to bolo z nezištnej lásky. Čo ste sa zbláznili? To bolo len preto, aby som nezostala na tie úvery sama ako vdova, to je celé. Aha, no. Dobre, tak ja vás nebudem presviečať a nútiť, to by nebolo správne. No. Ďaká Bohu. Áno. A čo vy? Čo ja? Že ja nechápem, ako sa môže taký mladý fešák takto vzdať tej najdôležitejšej potreby. Akej potreby? No tak akej. Gabi, ja som ale predsa... Áno, kňaz. Ja viem. Ale v prvom rade ste chlap. V plnej síle. Nevyspovedáte ma? Radšej nie. A ja musím vlastne odísť, viete? Dovidenia a ja s pánom Bohom. Dobre? Dovidenia. Boty!